Ideme do Nemecka na stavbu. Takže ahojte, už sme tu na hoteli, zajtra nás čaká veľký deň, celý deň komentovania a moderovania pre Nebiu, takže máme tu unboxing týchto vecí, ktoré budem zajtra nosiť. Poďme sa pozrieť, čo tu máme. Čo to je jedno tričko, kamo, ja som zmyslel, že sú to dve. Ukáž? Dobre, poďme si to skúsiť. No jasné. V tomto budem zajtra celý deň na ELOS Prague Pro moderovať, vysielať súťaže, zabávať sa. Moc sa teším, mám angínu. Ale to nevadí, vidíme sa zajtra, čauko, idem spať. Dobré ránko, dobré ránko, tak toto tu vyzerá. Ty kokos, vieš, ak som celkom. Ty keď to uvidíš, tak to No ja sa tak teším, ty kokos, ja. Pane Bože, ja ďakujem. Ďakujem tebe. To sa ináč naladujem, kamo. No takže už nás prevážajú. Nakoniec sme zistili, že to není na ELOS Prague Pro, ale ideme do Nemecka na stavbu. Nebia reprezentujú. Train hard. Go home. What's on your mind? Can I read it from your eyes? Can we leave and make the time stand still? What if we stay? Pretend there's nothing else. Majstrovstvá Serede, arm wrestling. Či kokos. Poď, Slavo! What's on your mind? 3, 2, 1. A tam sa počul najviac. Vidíš, tento rozumie. Moc sa mi to šmíka. Ahojte, ako môžete vidieť, prvý deň u Nebie, nezamestnaný. A už mi dali ešte práve do dávku. V Prahe. Poďme na to. What the hell? I was going to write you a letter.
jacked up. I lucked out 'cause I believed in all those lies. That you loved me, you never loved me. I don't know how to accept. Now what you did still colors me black, and it's got me like, I feel so, made this void now, you don't look back, and it's 2025 champion of Ellis Prague is Martin! Vymieňa obrazy, lebo umenie je veľmi dôležité. No? Áno. Paríž. Ešte lepšie. Dobre. A ešte jedna vec. Tento požiarný plán vyjebal. Unikový plán. Nad veckou. Ako sa máš? Oh, how are you? I'm good. Yeah, okay. Do you know what this picture means? Yes, right next to the elevators over there is the fire escape exit. Dneska to bol, včera a prečo a zajtra to bol a bude skvelý deň. Tak, akože táto značka Nebia, dúfam, že dostanem spoluprácu. Adrian X Nebia 2026, nebojte sa. Všetko sa bolo po piči, hodnotím to 10 z 10, ale ako môžete vidieť, zabava ešte nekončí. Čaká nás ešte fotenie pornohercov a skrachovaných basistov. Vidíme sa zajtra, ideme spať, vymýšľať, hľadať zábavu a zatiaľ sa s vami lúčime. Usmievajte sa, majte sa radi. Čauko! Jeme pracovný úraz. Takže ahojte, ako môžete vidieť, náš výlet na Ellis Prague Pro sa skončil. Teraz nás prevážajú do Alžírska, ale to vôbec nevadí. Mega sa tam teším, celý život som tam chcel ísť. Teraz tam budem v base, ale to vôbec nevadí. Ďakujem, že ste to pozerali. Ahojte. Vypni to, ty kokos. No, takže ja už kráčam domov. Bol to neskutočný víkend. Strašne moc som si to užil. Som strašne vďačný, že som mohol byť na takomto mieste. Ďakujem ešte raz krásne Nebi, Tomášovi a všetkým, ktorí tam boli. Boli ste úžasní. Dúfam, že som nikoho nesklamal. Ja som teda podal najlepší výkon, aký som len mohol. Tak dúfam iba, že to oceníte. Ďakujem, že ste pozerali toto video a majte sa radi, usmievajte sa. A ahojte. Vidíme sa u ďalšieho videa.